Domáca knedla je klasika, ktorá nikdy nesklame. Takto si ju pripravujeme my. Najprv si pripravíme kvások, takže zmiešame 50 ml vlažného mlieka s celým droždím a 1 lyžičkou cukru. Prikryté necháme na teplom mieste 10 až 15 minút vykysnúť. Medzitým si preosejeme 500 g polohrubej múky s 1 lyžičkou soli. V druhej miske si zmiešame 75 ml teplého mlieka, 125 ml vlažnej vody, 2 polievkové lyžice oleja a 1 vajíčko. Prilejeme do suchej zmesi spolu s vykysnutým kváskom. Opäť necháme zakryté na teplom mieste približne 10 minút. Zľahka premiešame. Pokiaľ je cesto príliš lepivé, môžeme pridať trošku múky. Ak by naopak bolo príliš husté, môžeme priliať trošku mlieka. Takto pripravené cesto necháme opäť na teplom mieste 10 minút. Po 10 minútach si ho vyberieme na pomúčenú dosku. Rozdelíme ho na dve časti a necháme opäť vykysnúť 10 minút prikryté na teplom mieste. Kým nám cesto vykysne, pripravíme si hrniec s párakom, na ktorý položíme pečiaci papier, aby sa nám knedla pri parení neprilepila o párak. Takto necháme zovrieť vodu v hrnci. Keď máme knedlu pekne vykysnutú, opatrne ju položíme na pečiaci papier a prikryjeme pokrievkou. Takto zakrytú ju párime približne 20 minút. Je dobré použiť priehľadnú pokrievku, aby ste videli, či sa vám knedla pekne zdvihla. Celý tento recept nájdete aj v popise pod videom. A takto už vyzerá hotová knedla. Dobrú chuť!